Ale no nech sa páči, Skajuška. Však ty si krásna, jak voláka ona, jak sa hovorí bábika. Tak som tu pripravil takýto fotografistický ateliér. To je úžasné. No a tam za tým paravánom sa môžeš, jak sa hovorí, vyzliekať. Aha, dobre. Tak čo, Skajka, ideme na to? No tak začneme. Si pripravená? Tak, zadívaj sa do objektívu. Tak, usmej sa, usmej sa. Perfektne. No super, Skaj, už teraz skús taký erotický pohľad. To s tým jazykom to nebolo zlé, trošku sa tak zalizuj. Kukaj. No ale súpíš. Takže Alfaz už máme ze dve, teraz skús tak z oného, jak sa hovorí, z profilu. Dobre, Miňo. Počkaj, nie, tento mám lepší. Áno. Miňko, ale pozeraj, mi nebolo vidno lalok, dobre? Tak ma foď akože nejak, aby nebolo vidno, vieš? Ale Skaj, už čo to rozprávaš, ty nemáš žiadny lajol, ale prestan s lalokmi. A dobre sa usmievam, krásne. Aby to, nie je to neprirodzené? Nie, je to veľce prirodzené. Zdvihni trošku bradičku, tak, no perfektne. Teraz som dala aj jazyk, aj hlavu, aj profil. Super, Skajuška, trošku cítim, že to nie je ešte celkom úplne ono. Mohla by si si dať dole oné, ten opasok a trošičku si rozopnúť blúzku. Nech to má taký erotický šmrnc. Dobre. No jasne, však ja chcem, aby to bolo také proste, taká uvaľa. Daj aspoň tri gombičky, však čo, na tom nezáleží. Krásne. Ja to pliecko, Skaj, už, tak? Kúkaj pekne do objektívu, tak, úsmev. Perfektne. Tak to, Skaj, už. Ešte tomu volá, čo tak chýba. Ja by som... Ventilátor. Nie ventilátor. Vieš čo? Daj si dole tú blúzečku. Počkaj, no tak... Dobre, a môžem aj takto dať, že od chrbta. Akože sa akurát... Dobre. Akurát vieš výhľadka. Jaj, Skaj, už to, jak sa hovorí, to je veľce... Kukni na mňa. Sem. Perfektne. Dobre. Daj si dole tú blúzečku úplne. Ale... Tak sa postavím. Teraz, no super, Skaj, už. To je ono, ty máš telo. Počkaj. Perfektne. Takto, Skajka, vieš čo? Ešte stále to není ono. Ja si myslím, že by si sa mala vyzliesť úplne. Dobre. Počkaj, prečo? Jak prečo? No však v tých propozíciách je, že by si mala poslať fotky, jak sa hovorí, v plavkách. No však v plavkách. A ty mi hovoríš, že sa mám vyzliesť úplne. Skajuška. Nehnevaj sa, ale kto je tu fotograf? Ja alebo ty? Mne musíš ty, jak sa hovorí, dôverovať, lebo očúvaj ma. Keď sa ty ako vyzlečíš, tak tu máš od tých nohavičiek takú, vieš, taký pásik, aj z podprsenky pásik a to ti kazí veľce ten umelecký, jak sa hovorí, dojem. Dobre, no rozumiem. No tak idem. Chod, Skajuška. Ale nekúkaj sa mi. Ale Skajka, čo som sa s konom zrazil, čo som malý chlapec? Dobre. Sukňu. No. Tak aj podprsenka, dobre. Miňko, kde si? Za fotákom. Dobre. Tak, už sa ho.